Predstav si, že láska nie je náhoda, ale zručnosť. Že existuje vibračné nastavenie, ktoré otvára dvere k ľuďom a vzťahom, o akých snívaš. Zákon príťažlivosti hovorí, podobné priťahuje podobné. V nasledujúcich minútach ti ukážem 5 krokov, ako vedome nastaviť svoju energiu a pozvať lásku do života. Krok 1. Vyjasni si, čo chceš. Vesmír reaguje na jasnosť. Napíš si, aký vzťah chceš cítiť, nielen mať. Ako sa chceš vedľa partnera ráno zobúdzať? Akú vôňu má bezpečie? Čím konkrétnejšia predstava, tým silnejší magnet. Zavri oči, nadýchni sa a premietni si vo vnútri film, v ktorom hráš hlavnú rolu šťastnej ženy. Tento obraz si opakuj ráno a večer aspoň 60 sekúnd. Toľko trvá, kým myšlienka naskočí na tvorivú frekvenciu. Krok 2. Vytvor si vnútorný priestor pre lásku. Nemôžeš privítať novú lásku v dome plnom starého chaosu. Urob audit svojho srdca a prejdi si nezahojené krivdy, spomienky na bývalých a všetok cynizmus. Predstav si poličku, na ktorú teraz odkladáš minulosť, aby si uvoľnila miesto. Prakticky to podpor. Vyhoď darčeky, ktoré ti budia smútok. Zmeň playlist, pretrieť fotky. Každým uvoľneným gigabajtom emócií vysielaš signál. Som pripravená. Krok 3. Zosúladenie frekvencií. Zákon príťažlivosti nepočúva slová, ale frekvenciu pocitov. Ak túžiš po láskavosti, musíš ju cítiť už teraz. Nájdeš ju v malých rituáloch. Dopraj si kvety len tak, natiahni si čisté obliečky, hovor na seba nežne. Tvoj mozog nerozozná, či lásku dáva niekto iný alebo ty sama, vytvorí rovnakú biochémiu a tá pritiahne ľudí, ktorí s ňou rezonujú. Krok 4. Akcia. Snívať nestačí. Urob krok, ktorý ťa nabudí a zároveň je trochu vzrušujúci. Môže to byť tanec na kurze salsy, profil na zoznamke napísaný z radosti a nie z núdze, alebo výlet do mesta, ktoré ťa volá. Sleduj vnútorné áno. To je kompas, ktorý ťa zavedie na miesto, kde magneticky križuješ cestu s rovnakou frekvenciou. Krok 5. Nekontroluj a dôveruj. Najväčší paradox je, čím viac tlačíš, tým viac od seba lásku odháňaš. Nastav cieľ a potom ho nechaj dýchať. Keď sa prichytíš pri netrpezlivej otázke kedy už, nadýchni sa a vyslov verím, že sa ku mne láska priblíži v správnom čase. Dôvera je lepidlo, ktoré udrží tvoju frekvenciu stabilnú. A na záver afirmácie. Som hodná hlbokej a láskavej lásky. Každým nádychom sa otváram partnerstvu, ktoré vyživuje moju dušu. To, čo hľadám, hľadá mňa. Dnes vyžarujem energiu, ktorá priťahuje správneho človeka. A ešte zhrnutie. Vyjasni si zámer, uvoľni minulosť, naladíš srdce, konaj s iskrou a dôveruj procesu. Láska nie je lotéria. Je zrkadlom tvojho vnútorného nastavenia. Keď sa zmeníš ty, zmení sa všetko, čo priťahuješ. Ďakujem, že si počúvala. Nech tvoja vlastná energia rozžiari cestu k láske, ktorá ťa už hľadá.